Teraz si mi pripomenul takú spomienku, ktorú som mal z Košic. Že jak sme boli v tých Košiciach na tom byte, ne? Tak tam bol taký akože môjho kolega kamarát, volal sa, že Milan. Hneď, jak sa zobudil, kde mám pivo do piče, dajte mi pivo. A že tebe jebe, ty kokot, my sme sa len teraz zobudili a on sa hneď pivo, ty kokot, do ruky. A že Kámo, to ja som tiež poznal takých alkačov, ktorí proste vraveli, že klinec sa klincom vybíja. Klin sa klinom vybíja, no. No a počuť čávo, my sme stali ráno úplne rozjebaní a čávo, že teda ešte večer vravel, že nechajte mi tam ešte vodku, že proste keby náhodou, ne? Na zlé časy. No, stále ráno čávo už dával proste panáky, vieš čo? Ty kokot, nepochopím takých ľudí. No nič, napijem sa. Napísal. Nechceš vodku? Racho, nechcem, sorry. Za chvíľku to dojde určite. To príde. Ja už nebude pivo, tak bude vodka. Áno, už poznám. Čo to máš? Hanacku, kámo. Hanacku? No, Hanacká je dobrá. 37. To je česká vodka. Hanacká. Veľmi dobrá. Čo som odkedy prvýkrát som ju pil, ja nemôžem ju prestať nepiť. To je tak dobrá vodka, kámo. Neviem sa z nej prepiť. Juj. To nie je jak Nikola alebo niečo, víš? A ona nie je drahá, ona stojí 10 €. Ja to nemôžem, brachu, piť. Ale sorry, keď si to dáš... Prepáč, ja to nemôžem sem to piť, to je... A ten tvrdý alkohol proste, to je... Nevadí, nejsi A tvrdý alkohol proste, tady sme asi k sebe, no. Akože pil som dosť vína, ja som vždycky pil veľa vína, hej. A teraz pijem pivo akurát, takže... Neviem, čím to je. Starneš. Stárne. Akože keby, že si mám vybrať nože, či pivo alebo víno, tak ako víno, 100%, vieš čo? Vždycky víno. OK. Ale tak... Ja mám rád tvrdé. Hej, to viem, no. Akože ja si dám tak pivo, keď pijem tvrdé, že už keď nemám tvrdé, tak si dám pivo, že na dorovnanie hladiny. Jasne, Jak sa hovorí, vieš, že nech tam ešte niečo mám, keď netriezvem. Jasne. Tak pivo je akurát taká dobrá voľba na to. Víno je taký bolehlav strašný, z toho ma bolí hlava ako čo? Že z vína ma strašne bolí hlava. To bolí, brácho. Víno, to ťa bolí hlava strašne. No, to je akože strašný bolehlav. To je, no. Akože, a hlavne červené. Červené, kámo, najviac. Neviem, proste to... No ten Tokaj, to je tak celkom fajn ešte. No, Tokaj je sladký, to je fajn, ale to tiež musí boleť hlavu z toho. Kámo, no ten cukor, všetko. No, je strašné. Ale akože... Tam si ešte pivo. Daj si, čo, dopraj si. To sú nejaké veľké zaplechovky, ne? Ty kokot, lebo ti to vyzerá väčšie, sa mi zdá. Či? Také isté, či? To má 500. Aha, tak sa mi iba zdá, lebo robia ten obal. Aj ten obal to tak robí, nevadí. To bolo v zláve, toto má, no. Nevadí, to je jedno. Kokos, ja mám vypiť ešte 1, 2, Ja ti pomôžem. 7, 8, 9 pív. Ja ti pomôžem, čo? 9 pív?